Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sme tu nazad a tento diel sa volá Robo is back, pretože po nejakej tej prestávočke, kedy Robo sa dal dokopy, trošku schudol, trošku nabral svaly, tak môže sa pripojiť opäť do výroby týchto relácií. No ja, sa, a... ja sa pripojím a budeme sa baviť o tvojej práci. Budeme sa baviť o tvojej téme, tvojej srdcovke a to je zdravie. To je zdravotníctvo, zdravie a reformy. My všetko reformujeme, takže máme takú novú publikáciu, ktorá sa volá Reformný reštart v zdravotníctve a v krátkosti si ju preberieme. No, ja by som to tak uvedol, že to je taký by nejaký meta pohľad na to, ako sa dá pristupovať k zdravotníctvu, ako môže vyzerať zdravotníctvo. Načrtuješ tam nejaké trendy toho, čo sa deje vo svete čo sa deje s nákladmi, čo sa deje so spotrebiteľmi a potom dávaš také menu na výber politikom, že ako, je podľa teba, ako by mala podľa teba vyzerať tá správna reforma, čo by mali byť tí hráči, ktorí držia v rukách kľúče od miešačky a ktorí rozhodujú o tom, ako to zdravotníctvo sa bude vyvíjať. A potom dávaš konkrétne polisy odporúčania, ktoré ukazujú, že kde je dnes v tom našom zdravotníctve priestor na zlepšenie. Takže to bol taký obsah, rezume, No si to popísal tak, keby to malo 40 strán, ale on to má len 4 strany, takže každému odporúčam stiahnuť si, prebehnúť si, lebo ono je to napísané v takom štýle, že poďme sa baviť o tomto. Že nie je to nejaká hĺbková analýza, to príde taký, časom. Taký filozofický meta, scenár uh, scénar toho, že ako vôbec rámcovať to, o čom sa bavíme v zdravotníctve. Takže bez týchto ďalších abstraktných témov poďme na niečo konkrétne ty si najprv v tej prvej časti načrtol, aké sú nejaké také hlavné trendy v zdravotníctve z celkového pohľadu vo svete dnes. No keď sa pozrieme na vyspelý svet, tak uh, sektor uh, spojený, ja to volám, že s manažmentom zdravia, alebo to nie len zdravotníctvo, ale to aj všetko okolo. Uh, podiel tohto sektoru na vyspelých ekonomikách rastie. Spojených štátoch amerických za chvíľu uh, dosiahne petinu, čiže každé, každý piatý dolár v americkej ekonomike sa bude nejakým spôsobom týka zdravia a zdravotníctva. Čiže význam ekonomicky tohto sektoru rastie, no a s tým sú spojené ďalšie veci, že bude to stať viac peňazí, budeme, budeme musieť viac našich peňaženiek do toho dávať. Ty si tam popísal konkrétne dôvody, že prečo sa to deje? No deje sa to preto za prvé, že teda starneme, čiže čím sme starší, čím je viac, väčší podiel starších ľudí, tak tým viac chorob potrebujú riešiť. To je prvý dôvod. Druhý dôvod je na ponukovej strane, takže prv, prv tým myslím 100 rokov dozadu, lekár proste to bol chlapík s koženou brašnou, ktorý ako v nej mal niekoľko nástrojov, bol mal nejakú lekáreň. Predstavte si doktorku Kvinovú. Doktorka Kvinová proste mimo tú brašnu moc toho nemala. Dnes v podstate je to obrovské spektrum zdravotníckých profesionálov, obrovské spektrum prístrojov, liekov, ale ja neviem aj cvičebných, rehabilitačných metód a podobne. Čiže tá ponuka tých služieb dramatickým spôsobom narastá, máme si z čoho vyberať. No a ďalším faktorom je to, že my všetci, väčšina z nás bohatne v tých vyspelých ekonomikách, no a kým medzný úžitok mnohých iných statkov klesá, to znamená, že máš jedno auto dobré, kúpiš si ešte druhé pre manželku, tretie kúpiš si kabriolet na víkendy, ale osme auto ti už veľký zmysel nedáva, tak uh, vždy dáva zmysel kúpiť si ďalší dodatočný deň zdravia. Čiže medzný užitok ďalších dní zdravia alebo ďalších dní života neklesá. Preto ako keby v tej hierarchii... O, nesúhlasíš? <laughs> Za chvíľu môžeš. Ale preto v tej hierarchii tých našich potrieb alebo toho, čo si kupujeme, to zdravotníctvo stúpa. Že to každé ďalšie euro, ktoré zarobíme naviac, máme tendenciu viac minút napríklad na zdravotníctvo a nie na auta alebo domy. S tým, čo si povedal na záver, súhlasím, ale podľa mňa, keby zákon klesajúceho mezného užitku platí aj vo zdravotníctve. A koniec koncov o tom ty si veľakrát rozprával, že musíme sa pozerať na to, že keď ideme teda liečiť nejakú chorobu, ktorá stojí, neviem, alebo ktorej vyliečenie, alebo nie ani vyliečenie, ale ktorá pomôže predložiť život pacienta o jeden deň, ale stojí to a tá liečba niekoľko miliónov eur, tak tam je ten mezný užitok už naozaj nízky a musíme sa, keby, musíme sa nejak rozhodnúť, že teda toto liečbu, toto liečbu už nebudeme realizovať, lebo tie náklady toho sú extrémne vysoké, že dali sa použiť na niečo iné. Takže podľa mňa, aby som to zhrnul, že mezný užitok klesá pri všetkých statkoch a to zdravotníctvo je špecifické tým, že čím sme bohači, tak rastie podiel výdavkov, ktoré sme ochotní dať na to zdravotníctvo. Ja, ja akože možno to doplním v tom zmysle, že e, samozrejme to, čo si ty podal, platí e, do veľkej miery hlavne pre e, ako keby spolo spoločenské výdaje, že ty musí pozerať na to dodatočné euro, ale e, trošku to neguje z toho pohľadu jednotlivca práve ten bod predtým, čo som hovoril, to znamená, že tá ponuka tých služieb rastie. Čiže jasne, pokiaľ ty e, si máš ako keby... máš len jednu technológiu, ktorú si kúpiš stále menej tých dní, tak je tam klesajúci medzný užitok, ale keď ty máš ako keby... Ja neviem, novú re, novú rehabilitačnú metódu, nové, novú laboratórnu metódu, ktorú si môžeš kúpiť a nejakým spôsobom prispieť k tomu zdraviu, tak tam akože Uh, medzný užitok tých nových technológií nemusí klesať. Akože to nie je ja zákon ja cháp, zdravotníctva. Ja, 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 chápem, čo hovorím, nechcem sa už pri tom zdržovať, ale mi to príde také, že uh, ja môžem uh, sa dožiť teraz o povedzme o 50 dní viacej, keď začnem ži ži žiť tak zdravo, že prestanem ešte Ale ja sa môžem rozhodnúť, že obetujem tých uh, 50 dní, radšej budem ešte čipsy, lebo mi strašne chutia a rozhodnem sa spraviť takýto trade-off. Že, uh, podľa mňa aj, aj nikto nemaximalizuje dĺžku dožitia, že to je taký, by... hey, je to, je to skôr v porovnaní s inými spotrebnými potrebnými hey, statkami, hey. si to. Dobre, ale keď sa bavíme o tých nákladoch, ja som ti tam chcel doplniť, alebo mi napadlo uh, taký štvrtý dôvod, prečo rastú náklady v zdravotníctve. O tom písal uh, taký náš obľúbený ekonom, sa volá Alex Tabarok, on o tom napísal takú malú knižku a ten dôvod sa volá takzvaná uh, tzv. Baum, uh, nákaza nákladov. Sa to volá, disease a ona hovorí o tom, že sú určité odvetvia, kde v čase až tak výrazne nerastie produktivita práce, ale keďže v ostatných odvetviach rýchlo rastie produktivita práce dlhodobo, tak tieto odvetvia musia platiť vyššie mzdy zamestnancov, lebo keby neplatili, tak tí zamestnanci by utiekli do iných odvetví. Aby som dal konkrétny príklad, tak produktivita čašničky za posledných 100 rokov pravdepodobne nejak extrémne nenarastla. Ona stále dokáže v nejakom čase obehať niekoľko stovov, ale tí reštauratérie musia platiť stále, stále vyššiu mzdu, pretože ona keby dostávala takú istú mzdu, ako dostávala pred 100 rokmi, tak by radšej išla pracovať do fabriky na výrobu aut, ktorých produktivita extrémne narastla. A tento Alex Tabrok tvrdí, že takéto niečo sa deje aj v zdravotníctve, v Spojených štátoch amerických, on tam má množstvo grafov rôznych dát, kde ukazuje, že áno, že to zdravotníctvo je pomerne náročné na personál, ako si povedal, tam sú rôzni odborníci a veľkú časť nákladov v zdravotníctve tvoria práve doktory, sestričky a tento personál. A zároveň v tom zdravotníctve až tak výrazne nerastie produktivita práce. Hej. že ten chirurg, ktorý reže do nejakého tela, tak nedokáže za jeden deň počas dekády zvýšiť svoju produktivitu z 5 tiel za deň na 50 tiel na deň. A jednoducho musia zvyšovať platy všetkých, všetkých, všetko, všetko, všetkých zamestnancov zdravotníctva z toho dôvodu, že v ostatnej ekonomike tam tá produktivita rastie a to je práve tá nákaza nákladov, ktorú vidíme napríklad v školstve, tam je to úplne očividné, že jednoducho učiteľka nemôže odučiť za jeden deň oveľa, oveľa viacej žiakov, ako to dokázala povedzme pred 50 rokmi, aj keď možno, že internet to trochu zmení, a on tvrdí, že niečo podobné je aj v zdravotníctve. Toto je veľmi dobrý mostík vlastne k tej mojej záverečnej časti, lebo... Toto, čo si povedal, samozrejme platí, pokiaľ akceptujeme práve takýto statický pohľad na uh, vlastne vykonávanie týchto služieb. Že jasné, keď mám jeden skalpel, jednu ruku a jedno brucho, doktor, z ktorého musím vyriezať slepe črevo, tak uh, v roku 1950 mi to bude trvať zhruba toľko ako v roku uh, 2020. Na strane druhej um, je to do istej miery spôsobené rigidným nastavením týchto systémov v mnohých krajinách a my vidíme nejaké pozitívne deviácie. Je napríklad môj obľúbený príklad z Indie, kde je taká sieť nemocníc e, Narayana Hrudajala, ktorá e, vlastne dokázala spraviť takú, takú manufaktúrnu výrobu na štýlo, štýl Henryho Forda, napríklad na, na bypassy, kde oni dramatickým spôsobom vedeli zvýšiť o ja neviem, asi 200 alebo 300 počet zákrokov, ktorý jeden chirurg dokáže vykonať práve tým, že úplne prekopali ako keby a, ten systém prevádzky a toho, ako tí chirurgovia rotujú, ako sa tí pacienti posúvajú, ako sú sledovaní a podobne. Čiže ono aplikovaním nových manažerských metód, ale napríklad aj aplikovaním technológií, ty dokážeš zvyšovať produktivitu aj v zdravotníctve. A nakoniec vidíme to aj na Slovensku, že keď sa pozrieš na to, koľko trvala priemerná hospitalizácia pred 20 rokmi a koľko trvá dnes, tak ten pokles je asi, ja neviem, 40-50%. Čiže my s tými istými diagnózami sme za posledných 20 rokov vedeli ako keby zvýšiť obratkovosť tých pacientov, ako keby zvýšiť výkonnosť postele v nemocnici. Čiže ono sa to dá dosiahnuť a práve je dôležité, aby ten systém bol nastavený takým spôsobom, aby vedel ako keby inovovať aj v tomto smere, nielen v smere, že dobre, máme nový liek, máme nový rengen, super, ale aj v smere ako keby toho manažerského riadenia a dokázal aj v tom zdravotníctve získavať takéto produkčné zisky. No a teraz ja znova premostím tvoj most a poďme sa baviť o tom, ako nastaviť vzťahy v zdravotníctve, ako nastaviť, alebo ako vybrať tých hráčov, ktorí majú byť tými drivermi inovácií a zmien vo organizácii práce a v celom tom manažmente, celej tej starostlivosti o, o zdravie. Ty si v tej tvojej práci navrhol alebo ukázal, že v zásade existujú také dva modely. Jeden taký socialistický, centralistický, kde existuje nejaký vedúci, ktorý to všetko prerozdeluje, ktorý všetko to riadí a hovorí, že teda bo takýto zákrokov spravíme toľko to a takýchto pacientov budeme liečiť, týchto nebudeme liečiť. Potom je nejaký voľnotržný prístup, kde sa to všetko riadí neviditeľnou rukou Adama Smitha, kde ten, kto zaplatí, ten je liečený a ten, kto má viacej peňazí, tak ten si dokáže zabezpečiť zdravotnú starostlivosť a potom hovoríš o nejakom treťom modeli, ktorý sa aplikuje v rôznych krajinách. Nezáleží to tak trochu? Ja by som to neznal možno úplne, že modelmi, nazval by som to dvoma extrémami. Jeden extrém je teda uh, kompletne plánovaný sektor, to znamená, že nejaká centrálna jednotka ministerstva zdravotníctva, štátu alebo regionov, podľa toho, kde si, uh, si určí v podstate určí výrobu, koľko má byť lekárov, kde majú byť tí lekári, aké majú byť nemocnice, koľko má byť dĺžok. Sú tam buď regulované alebo vôbec žiadne ceny. Zároveň v podstate všetci poskytovateľia sú štátni, to znamená sú len štátne nemocnice, štátne ambulancie a všetci doktori a sestričky sú zamestnancami štátu alebo nejakých štátnych inštitúcií. Toto je taký teoretický extrém, ktorý akože v praxi prakticky neexistuje, ani neexistoval. My sme tu mali síce napríklad socialistické Československo, kde teoreticky to takto fungovalo, alebo na Kube to tak teoreticky funguje dodnes, ale aj tam boli uh, akože, uh, divergencie z tohto smeru, pretože existoval nejaký čierny trh alebo šedý trh, existoval ja systém úplatkov, ktorý tam vytváral vytváral ceny a napríklad na Kube existuje pomerne rozsiahlý medicínsky turizmus, čiže ako keby ten, ten štátny sektor všetkým všetko zadarmo je, je k nemu prilepený tvrdokomerčný sektor, kde chodia proste bohatí ľudia zo sveta si dávať, odsávať tú alebo ja neviem, prerábať nejaké takéto veci. A to bol koniec to celá celé ekonomiky, celý, ekonomik, celý socializmus bol postavený vlastne na nejakých neformálnych a čiernych... Hej, ale povedzme, že sú systémy, ktoré sú viac naklonené k tomuto mm -hmm. maximu a potom máš ako keby uh, druhé maximum, to je akože... Plne tržný systém, ja neviem, na štýl predaja topánok alebo na štýl, na štýl výroby a predaja pneumatík, to znamená všetko súkromné, súkromne financované. Z tých financiách je dôležitý rozdiel, že ten prvý systém je úplne uzavretý. To znamená, že na začiatku štát povie, v tomto roku na zdravotníctvo minieme 5 miliard a tým, že ty nemôžeš oficiálne za nič platiť tak ako tých 5 miliard tam bude z toho rozpočtu, hotovo. Kdežto druhý extrém je, že tento systém je plne otvorený. To znamená, v systéme bude toľko peňazí, koľko si klienti povedia, spotrebitelia povedia, že zaplatia za tieto služby a koľko investori povedia, že investujeme v tomto sektore na výstavbu nemocníc alebo ambulanci alebo podobne. Zase tento extrém v praxi neexistuje, napríklad aj v Spojených štátoch, ktoré sú k tomu relatívne, najbližšie zo všetkých štátov, ak nerá tam nejaké, nejaký tretí svet, existujú nejaké veľmi lokálne. To som sa spýta, že či naozaj sú Spojené štáty tomu najbližšie, lebo tak uh, vieme, že... Podľa toho, ak to berieme, tak ja neviem, možno... Ja som, v nejakom... Ja som počul o Singapúre napríklad, že oni majú... Hej, akože môžeme si vybrať nejaké takéto krajinky, kde, uh, kde môžeme potom hľadať, že či sú bližšie, nie sú bližšie, hmm. lebo tam je ako keby niekoľko faktorov, ale v princípe berme to, že z tých veľkých systémov, ktoré stále pozeráme za vzor, napríklad Spojené štáty, ale aj Singapur, Spojené štáty sú blízko, ale zase 50% je tam stále cez medicare Medicaid, to znamená štátny systém. Aj, aj tieto kvázi trhové systémy, kde väčšina poskytovateľov sú neštátni, e, majú napríklad rozsiahly e, systém regulácií cien, majú e, povinnú účasť v systéme, majú alebo aspoň prečas obyvateľstva im povinné poistenie, e, rozsiahle finančné regulácie na to, ako to poistenie môže a nesmie vyzerať, ale napríklad aj monopolne stanovenú úroveň kvality, ktorá sa odráža napríklad v tom, Aká, aký je, aká je ponuka v systéme, najmä čo sa týka počtu lekárov, ale tam sú aj veľké reštrikcie napríklad na výstavbu nových nemocníc a podobne. Čiže tam je veľká regulácia minimálne z pohľadu ponuky služieb, čiže zase v realite nemôžeme hovoriť, že existuje nejaký absolútne otvorený, uh, otvorený trhový systém zdravotníctva. Vždy sa pohybuje niekde v strede. No a potom je tu niečo, čo vlastne, uh, ja tam vyťahujem, je to tzv. model manaže, manažovanej konkurencie, ktorí to trošku sledujú, diváci, tak im to asi nie je úplne známe, uh, pretože uh, s týmto systémom manažovanej konkurencie vlastne prišli aj reformy na Slovensku roku 2004-2006 ministra Zajaca. Je to systém, ktorý navrhol holandian Eindhoven, Eindhoven uh, v 90 rokoch a aplikoval sa v Holandsku, do istej miery v Švajčiarsku, uh, do istej miery v Nemecku, s veľmi prižmerými očami môžeme povedať, že napríklad v Izraeli. Spočíva v tom, že existujú celospoločensky dané ciele, to znamená, že si sa povie, v našom štáte bude, všelbe, bude univerzálne pokrytie zdravotnými službami, to znamená, nikto nebude vyradený, budú nejaké monopolne stanovené štandardy kvality v rámci toho systému, dané štandardy dostupnosti, to znamená finančnej, vzdialenostnej, prípadne časovej a podobne, ale za to, že sa tieto ciele budú dosahovať v rámci štátu, budú zodpovední súkromní hráči. To je rozdiel vlastne oproti, oproti napríklad tomu úplne štátnemu, že je to ponechané na manažerských a podnikateľských metodách, ako tejto ciele dosiahnuť. No, mne sa tento tretí model do veľkej mery páči, lebo on mi trochu pripomína, aj v školstve sú také rôzne modely alebo predstavy, že teda áno, malo by byť vzdelávanie zadarmo, lebo nevieme si predstaviť, že by niekto musel platiť za svoje vzdelávanie a že štát bude rozdávať nejaké vouchery. A určite možno, že nejaké minimálne vzdelanie, ktoré musia dosiahnuť tie deti, ktoré potom bude preskúšavať, ale už následne nechá na tých súkromných aktérov, aby oni sa rozhodli, že akým spôsobom budú vzdelávať, čo budú vzdelávať, ako to celé bude vyzerať. S týmito systémami ale podľa mňa je jeden veľký, veľký problém, a to je taká moja hlavná otázka na teba, že oni sú ako keby... Mm, abo alebo takto, že oni vždy fungujú na základe toho, že máme nejaký štát, ktorý vytvorí nejaký rámec, nejaké pravidlá, nejaké to ihrisko, bude hrať toho rozhodcu a nechať tých hráčov, aby oni čím najlepšie súťažili v tom, ako dokážu kvalitne uspokojiť zákazníka. Že to je taká hlavná predstava, to sa volá aj v ekonomii, čo sme sa mi učili, že nejaký new public management, že vlastne využijeme tú konkurenciu v spoločenské dobro. Ale ono je to podľa mňa vždy tak trochu náchylné na to, že na, tie detaily, Je, ten rozhodca stále bude trochu meniť pravidla, on bude nastavovať parametriky, on bude tam meniť čísielka, desatinné čísielka, ktoré budú rozhodovať do veľkej miery to, ktorí hráči budú ziskoví, ktorí budú stratoví, ktorým sa bude dariť lepšie alebo horšie. A potom sa môže stať, že niektorí tí hráči nebudú až tak sa zameriavať na to, aby uspokojili zákazníkov, aby liečili pacientov, ale povedzme sa zamerajú na tých rozhodcov. Že budú chodiť za tými politikmi a budú od nich vyžadovať, aby tento zákon takto upravili, aby nám toto fungovalo lepšie, aby sa nám viacej darilo. Že toto je podľa mňa taký jediný, jediný, veľký aký problém tohto a že ako to riešia v tom Holandsku. Že ako tam tú reformu nejak navrhli, že už sa nedieje to, lebo ja si mi predstavím, že tu keby aj nejaký teraz prišiel osvetený minister, alebo ty by si sa tam minister, by si to všetko dobre navrhol, že následne by tí ďalší ministri to tam začali trošku upravovať, trošku tie parametriky meniť a nakoniec, aby to, nakoniec by to bolo keby tak nastavené, aby to vyhovovalo skôr niektorým hráčom a nie pozme tým pacientom. No, to, čo si ty povedal teraz, to je presne to, čo sa stalo na Slovensku. Že 2004-2006 tu ten systém manažovanej konkurencie, čo sa týka legislatívy, bol kompletne postavený. Akože všetky zákony, všetko, čo na to bolo treba, bolo postavené. Akurát teda v 2006 prišla zmena vlády a prišla séria, ja to mám že deforiem, ktoré e, v podstate ten e, systém zmrzačili. Že my dodnes fungujeme na tých zajacových zákonoch. Dodnes tu máme ako keby legislatívne systém manažovanej konkurencie. Ale tie tzv. deformy, a môžeme menovať pár, je to vytvorenie minimálnej koncovej siete, ktorá je tak rozsiahla, že, že, tam proste nedá selektívny kontrakting zmysel. Je to nevytvorenie základného balíka a jasného nároku, je to nedokončenie transformácie nemocníc a tak ďalej a tak ďalej. To sú proste veci, ktoré v praxi znemožnili vytvorenie Fungujúceho, fungujúceho systému na základe manažovanej konkurencie. Čiže áno, to, čo si ty povedal, akože platí, pretože my sme to zažili. Uh -huh. Ako to robia Holandiania? No samozrejme, ani u nich to nefunguje ideálne, povedzme si na rovinu. Ideálny svet asi nikto z nás nehľadá. Uh, ja môžem len hádať, uh, že uh, Holandia vychádzali z iného systému. Tam tá konkurencia... My sme vlastne prebudovávali socialistické zdravotníctvo. centralistické socialistické zdravotníctvo. Bola to šoková terapia ktorá v praxi nakoniec sa úplne neuchytila. Holandania vychádzali z nejakého plurali, pluralitného systému a prekopávali tento pluralitný systém, čiže mali iný základ. E, potom môžeme akože sa tu baviť na takej úrovni, že Holandiania predsa len tá kultúra obchodu aby, a ako keby trhového správania je tam predsa len oveľa hlbšie zakorenená, že nie je to taká, taká socialistická mentalita, ako sa u nás vytvorila. Čiže aj to to obyvateľstvo to vzalo asi lepšie, plus e, asi videli tam tie nedostatky toho ich existujúceho systému lepšie. Čiže, e, čiže toto sú asi tie hlavné dôvody, prečo to tam sa do veľa väčšej miery uchytilo e, ako u nás. Ale samozrejme aj tam prebiehajú diskusie, aj tam prebiehajú nejaké mini reformy, mini úpravy e, a nie sú tam úplne všetci s tým spokojní. E, teraz keď sme sa rozprávali o takom, že ako by to mohlo vyzerať z pohľadu nejakej reálnej politiky, teda z toho, že ako by sa dali spraviť tie reformy, aby to nejak plus minus to u nás fungovalo. Mne sa páčilo, že ty si v, tom svojo, v tej tvojej štúdii poukázal aj na také by, filozofické zmeny toho, ako má vyzerať zdravotná, alebo ty to nazývaš, že manažment zdravia ľudí. Že to by vlastne nemalo byť iba to, že niekoho liečíme, lebo teraz ochorel a musíme ho dať do nemocnice, dať mu lieky do úst a niečo zašiť. Ale že to je vlastne nejaký dlhodobý manažment, ktorý by mal už začať od nie ja som povedal, že detstva, ale povedzme od mladých ľudí, ktorí si uvedomujú, že raz budú starší a raz budú mať zdravotné problémy. A myslím, že to bol náš kolega Ivar Karpiš, ktorý mal taký pekný graf, ako vyzerajú náklady na zdravotnú starostlivosť a že ako extrémne začnú rásť, myslím, že od 40-ky alebo 50-ky. A že vlastne to, ako tie náklady rastú, je do veľkej miery dané tým, ako sa ten človek správa od 20-ky do 40-ky. A že by sme mali nájsť nejaký systém, ktorý bude motivovať tých aktérov a nakoniec aj toho pacienta, ktorý ešte nemá chorobu alebo ktorý je potenciálny pacient, aby sa to svoje zdravie staral. Že ako toto nejak nastaviť, alebo ako toto vniesť do toho systému. Hej? Že, že, potrebujeme vytvoriť nejakého nového hráča, ktorý bude mať motiváciu sa na to pozerať takto celoživotne. Ono existuje niekoľko štúdí, ktoré ukazujú na konkrétnych číslach, že v podstate drvivá väčšina nákladov v, zdravotní v, zdravotníctve vzniká v tvojich posledných dvoch rokoch života. Hmm. Väčšinou je to tak, že ty buď dostaneš nejakú vážnu chorobu, väčšinou teda rakovinu, kde je proste tam séria tých drahých, drahých zákrokov a častokrát to bohužiaľ aj tak skončí tým, že zomrieš v relatívne krátkom čase, prípadne dostaneš infarkt, možnú poražku, kde zase tá doba dožitia je už potom pomerne nízka, ale zároveň je toto obdobie, keď máš tie najväčšie náklady, naj, najdrahšie a podobne. Zároveň ale platí, že väčšine týchto drahých, ťažkých diagnóz predchádza mnoho rokov akumulácie, alebo plundrovanie, nazvime to, alebo akumulácie nejakých problémov. Čiže ono sa to trošku svojím spôsobom podobá na také reverzné sporenie. Že keď, keď, si sporím na dôchodok, tak ja vlastne robím nejaké investície do akcií a podobne. A naopak, keď si sporím zdravie, alebo keď si míňam zdravie z dôchodku, tak je to zase, že tu si dám tie čipsy, tu nejdem behať, tu si trochu vypijem uh, a tak ďalej. Čiže je to trošku také reverzné spo, uh, sporenie. Preto ja v podstate to nazývam, že manažment zdravia, ono to není o tom, že by si ľudia rozhodovali o liečbe, na to v podstate naďalej ostávajú profesionáli, ale je dôležité na každom jednotlivcovi, aby aktívne pristupoval k rozhodovaniu o tom, ako bude so svojím zdravím nakladať, ako bude napríklad sledovať svoj zdravotný stav, ako sa bude finančne pripravovať na, tejto na tieto ťažšie časy a podobne. Preto, preto vlastne hovorím, že, že poďme sa baviť o manažmente zdravia a poďme motivovať ľudí k tomu, aby Uh, k tomu pristupovali ako napríklad dnes pristupujú ku kariére. Vieš, že ako už každá, väčšina rozumných mladých ľudí pozerá na to, že dobre idem niečo študovať, budem niekde pracovať, nejaká hypotéka, to, toto, že majú aspoň nejaký veľmi hrubý plán a takéto niečo by sme mali mať aj v zdraví a zároveň to prepojiť s tým, s tým finančným plánom. No a v tom nám, pomá nám môže pomáhať aj tento systém, ako keby kde sa stávame partnermi napríklad poisťovní alebo vieme využívať nejaké nové nástroje od rôznych uh, smart uh, vecí až po ja neviem, laboratórne testy a všeobecných lekárov, s ktorými máme dlhodobý vzťah, aby nám pomáhali s manažovaním tohto zdravia. Mne to pripomenulo tak trochu, že keď si o tom rozprával, o, tom, o, tom, o tých financiách, o tom, že už dnes myslia na tú svoju kariéru, že my dnes sa snažíme propagovať finančnú gramotnosť u mladých ľudí a že vlastne niečo takéto podobné by trebalo aj v nejakej uh, zdravotnej gramotnosti. Že človek by si mal uvedomovať, že raz zostarne a raz bude uh, chorý, a že čím teraz sa horšie správa, tak neskôr sa mu to vráti a rovnako to asi platí aj ako pri tých úrokoch, ktoré rastú exponenciálne, tak rovnako to platí asi aj pri tom zdraví, že keď ho trošku kazíte, tak nie je problém, ale keď už to preženete, tak potom to rastie ako, ako raketa. Ale ja som chcel jednu vec povedať, že toto všetko sú keby také, to príde, že, že, pekné reči a dobre to znie a všetci by sme to chceli, ale mne si trochu nahral s tou kariérou a s tým, tým vzdelávaním a, plánovaním, lebo ja tam rád rozprávam o tom koncepte income, income Share Agreement, teda o nejakej dohode o vzdelávnom príjme. A to je presne založený na tom, že vytvoríme nejakého agenta, nejakého hráča, ktorému dovolíme zainvestovať do našej budúcnosti a odrazu sa keby spoja naše, osudy a ten agent, ten hráč dokáže v budúcnosti zarobiť iba vtedy, keď ja budem mať dobrú kariéru. A on teraz mal nejakú motiváciu mi v tej kariére radiť a nejak pomáhať a nejak pomáhať so vzdelaním, aby som mal tú kvalitnú kariéru. A že teraz, či by niečo podobné nešlo aj v tom zdravotníctve a ono asi trochu to do určitej miery plnia zdravotné poisťovne, lebo oni dokážu v budúcnosť, alebo oni a my máme spojené alebo nejakým spôsobom, spôsobom prepojené budúce výdavky na zdrav, zdravotníctvo. Že oni dokážu ušetriť výdavky budúce tým, že ja budem mať nižšie budúce výdavky na liečbu. Takže týmto nejak keby je na tá naša budúcnosť spojená. A ja som rozmýšľal, že či by sa to nedalo aj opačnou stranou, že nejak sa nepozrieme na tie výdavky, ale, pozme na príjmy. Že ja viem, že v budúcnosti bude mať nejaký dôchodok a že teraz ja keby som dokázal niekomu predať budúcu časť môjho dôchodku, tak odrazu by existoval nejaký hráč, ktorý by mal motiváciu uh, udržať ma pri živote dostatočne dlho, aby dosahoval ten budúci výnos vo forme podielu môjho dôchodku a od by, by, mal ako motiváciu mi ako začať niečo radiť, možno nejakú aplikáciu mi nainštalovať a sledovať, že či si idem na trikrát krát týždňa zabehať, lebo odrazu už by nemala poistovne motiváciu iba vo forme nákladov, ale mal by motiváciu vo forme príjmov. No ja ti odpoviem tak, že uh, najskôr, najskôr aby to neznelo ako flowskule, hej, to všetko, čo tu zaznelo, treba sa starať no. o svoje zdravie, od mladí, toto počúvame od školy. E, rozdiel je v tom, že dnes sa aplikuje, proste podobne ako v školstve, podobne ako v školstve, dnes sa aplikuje systém, 10 rokov ideš na takú prehliadku, 15 rokov na takú prehliadku, proste osnovy, hej, e, o 30 dve prehliadky, e, každých neviem, teda jednu prehliadku každé dva roky, tam ti zmerajú tlak, nacikáš tam do skúmavky, a proste takto to funguje, akože masovo. Ale ja sa tu skôr bavím o individualizovanom prístupe, pretože e, za prvé, každý môže mať trošku iné preferencie, čo sa týka plundrovania svojho zdravia, akože niekto vyznáva viac tie hedonistické úžitky a jednoducho si povie, že kašla na to. E, a za druhé, na každého funguje, e, funguje niečo iné, niekto proste, kto je obecný, by mal riešiť iné veci, ako niekto, kto má genetickú predispozíciu k niečomu, čomu sa nevie vyhnúť zdravým, e, zdravou výživou napríklad a podobne. Čiže v podstate to, čo si ty načrtol, áno, akurát si myslím, že v zdravotníctve je to oveľa ťažšie, ako robiť napríklad v tom školstve, pretože uh, poprvé m, predikovať nejaké, nejaký zdravotný vývoj jednotlivca uh, na X 10, 15, 20 rokov dopredu, že keď máš 20-ročného človeka, ty sa bavíš v podstate o tom, čo sa s ním stane v 60 hej, to je 40 rokov. Čiže akože strašne dlhý investorský výhľad, že to nie je, že nastúpim po troch rokoch školy do roboty. To je, to je prvý problém, ktorý je s tým spojený. Uh, a druhý problém je, uh, a teda vlastne otázka, či to vôbec dokážu tie poistné, poistné, modely nejakým spôsobom spraviť. A druhý problém, ktorý sa už týka napríklad konkrétne Slovenska je, že v dnešnom systéme ako keby ten vzťah medzi poisťovňou a poistencom je úplne voľný. To znamená, že poisťovňa do teba zainvestuje a ty akože v ďalší rok preskočíš do inej a neexistujú nástroje, ako v podstate ťa donútiť, aby si, aby si zostal. že Ten, ten vzťah medzi zákazníkom alebo a tým poskytovateľom týchto služieb uh, sa musí ešte len nejakým spôsobom vybudovať, vytvoriť. A tretí problém je, že napriek tomu, že sa bavíme teda väčšinou o zdravotných nie nevšetky zdravotné výdavky dávajú zmysel z pohľadu poisťovníctva. Že v podstate poistenie je poistenie nejakých uh, katastrofických udalostí, ktoré sa dejú náhodne pri jednotlivcovi, ale vieme ich nejak akože vyčísliť štatisticky pri väčších skupinách ľudí a ty to vlastne združíš, oceníš si to poistné riziko, na základe toho funguješ. Ale napríklad to, že ty si zlomíš maliček alebo budeš mať chrípku alebo ťa bude boleť zub, to sú akože spotrebné veci, ktoré sa dejú v pravidelných intervaloch a ty si napríklad nevieš poistiť prázdnu na držaute. Alebo nevieš si poistiť, že budeš hladný, pretože to je niečo, čo sa neustále opakuje a čo je prirodzené. Preto je tu aj problém v tom, že veľa týchto zdravotných systémov sa snaží natlačiť všetky tieto výdavky do poistného systému, čo neúplne dáva zmysel. Čiže tu sa musí prekopať strašne veľa vecí, ale v princípe áno, to, čo si ty povedal, že ideálom je aby my sme našli niekoho, aby v tom systéme vznikol, vyrástol niekto a ja môžem povedať, že nech je to poisťovňa, ale nech je to niekto iný, nejaká entita, ktorý vlastne dokáže sa spolupodielať na tom, že ty budeš mať dlhší a zdravší život a dokáže mať podiel ako keby na týchto výnosoch. Ja by som možno, že paradoxne trochu dodal, že niektorí ľudia sa boja toho, že ak by sme dokázali pomerne presne predikovať to, aké zdravie bude mať 20-ročný človek o 40 rokov, že to by mohlo vytvoriť nejaké ďalšie problémy. Hej? Že už dnes sú nejaké screeningy genov a DNA, ktorí sa dajú odhaliť niektoré choroby a potom ono, že tí ľudia budú mať problém sa vôbec niekde poistiť alebo budú mať problém niekde nájsť niekoho, kto je ochotný znášať v budúcnosti s nimi tieto výdavky. Ale to sú už také trošku filozofické a ťažké debaty do budúcna. My sme sa vôbec nedostali k nejakým konkrétnym opatreniam, takže budeme si tu takto musieť sadnúť ešte na budúce a porozprávať sa o tom, aké konkrétne zmeny v polisi nastavení by si si ty predstavoval, ktoré by nás posunuli bližšie a zlepšili by konkurenciu predovšetkým v poskytovaní zdravotnej starostlivosti. Ale na budúce musím dať ešte taký trochu disclaimer, budeme sa rozprávať o minimálnej mzde. Takže divákov som určite teraz navnadil. Konečne máme v zásobníku nejaké poriadné témy, to znamená, že toto nazveme Reformný reštart 1 a potom bude Reformný reštart 2 návrat opatrení. E, kde do detailu rozoberieme, ale ak by ste ponáhľali, pripomínam, v tejto, v tejto publikácii nájdete, ale vypísané v podstate len ako body, takže sa nečakajte nejaké hlboké veci, to všetko budeme postupne pridávať a vďaka tomu budeme mať videok a povedeme, videok, povedeme a, videok doholky, a, my tém a tém a tém. Čiže ja by som to možno zhrnul, nech Hrn už Robo môže ísť na vlak konečne, už je nervózny celý z toho. Uh, to, na to, aby sme vedeli z, ufinancovať a efektívne zvyšovať tie tie potreby alebo t to, čo budú chcieť spotrebitelia od zdravotného systému. Dnešný systém na Slovensku, ale v mnohých vyspelých štátoch, bude musieť prejsť nejakou reformou. Ja to nazývam, že spotrebiteľská revolúcia, pretože tak ako zložité a komplexné technológie, ako sú so napríklad mobilná komunikácia a internet, proste aj v tomto uh, ten spotrebiteľský tlak dokázal, že dnes proste do, do, sú tam obrovské, obrovské pokroky, tak to sa môže platiť akomkoľvek inom sektore vrátane zdravotníctva. Pokiaľ tam zavedieme, alebo pokiaľ tam umožníme fungovať týmto princípom, tak budeme vedieť produkovať viac uh, služieb s väčším efektom na zdravie. A to je v podstate záver. Amen. Amen všetkým na zdravie. My tu máme síce len vodu, ale tak, tak to má byť. Aby sme boli dlho zdraví. Aby sme boli dlho zdraví a veľa zarábali a tvorili <laughs> HDP. Pred pohodinou si dopil pivo. Ale nealkoholické, takže to je, to stále, týba, ak je to stále v pohode. Je to stále v pohode. Dobre. Ukončíme to. Majte sa pekne. Čau. Tešíme sa na vás na budúce. Čau, čau. Čau, čau. No krásne niečo.